Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Bývalý príslušník Gesís Peter Todt sa opäť ozval na sociálnych sieťach. Jeho najnovší komentár, zverejnený na platforme Telegram, vám prinášame v plnom a necenzurovanom znení. Už varý týždeň Deník sme organizuje a uvádza do praxe dezinformačnú kampaň s cieľom vytvoriť dojem, že i Robert Fico je lobistom súkromných záujmov spoločností Slovnaft a Mol 2. Zastavenie dodávok ropy z Ruska na Slovensko cez územie Ukrajiny nie je nepriateľským aktom Kieva. Tri, Odoberanie ropy a plynu z Ruska je vážnym hriechom, ak nie zločinom proti ľudskosti na otázku, ako je. Možné, že sme uverejňuje takéto sprostosti, existuje jednoduchá odpoveď. Tieto noviny vedie Peter Bárdy v sukni, istá Beáta Balogová, ktorá ani tak ďaleko nedovidí, aká je hlúpa. Hlupáci sa zväčša obklopujú hlupákmi a preto majú ľudia ako Peter Šúc, Nataša Holinová, Jozef Tvardzík, Peter Kováč a iné podvyživené mozočky voľné pole pôsobnosti na otázku, či je predseda vlády lobistom Slovnaftu, existuje takisto veľmi jednoduchá odpoveď. Každý so sedliackým rozumom vie, že ak Slovnaft ako náš monopolný výrobca ropných derivátov nebude mať prístup k relatívne lacnej rope z Ruska, do veľkých problémov sa následne dostane celé hospodárstvo Slovenskej republiky. O slovenských motoristoch a domácnostiach nehovoriac. Nie za každého totiž platí účty stríčko Soroš. Na otázku, či je zastavenie dodávok ropy nepriateľským aktom, pre zmenu existuje v celku príhodná protiotázka. Ak toto nie je nepriateľský akt, ako potom vyzerá priateľský akt na otázku, prečo je Slovensko oprávnené odoberať ropu z Ruska aj napriek prebiehajúcej vojne na Ukrajine, je potrebné odpovedať vo viacerých bodoch. Poprvé, v priamom kinetickom strete sú Rusko s Ukrajinou. Slovensko nie je účastníkom tohto konfliktu. Po druhé, rusko-ukrajinský konflikt nie je totálnou vojnou a preto ani nie je dôvod na to, aby sa Slovensko zapájalo do úsilia finančne vyhľadovať Rusko aj za cenu vlastnej hospodárskej podvýživy. Po tretie, ak by Ukrajina za ostatných 15 rokov nerobila idiotské strategické omily a ak by NATO a Európska únia tieto geopolitické katastrofy nepodnecovali, dnes by sme nemali nielen vojnu, ale ani problémy s ropou a plynom, je pravdou, že močiť proti vetru postojačky nemá zmysel. V tomto prípade to znamená, že Ukrajina za výdatnej pomoci Bruselu nám naozaj dokáže výrazne škodiť. Bratislava s tým nedokáže veľa urobiť, aj keď právo veta na pôde Európskej únie ešte stále máme my. Nie Ukrajinci, v Slovensko si však rozhodne musí zapamätať, že Ukrajinci nás podrazili dvakrát. Počas plynovej krízy 2008-2009. Slováci sa im za to odvďačili zabezpečením dodávok plynu reverzným tokom. Potom prišla ruská invázia. Slováci poskytli Ukrajincom humanitárnu pomoc a prichýlili utečencov na svojej pôde. Po niektorí hujeri Ukrajine dokonca poslali takmer celý inventár ozbrojených síl Slovenskej republiky. Kiev sa nám za to odvďačil najprv výrazným oklieštením dodávok plynu cez Ukrajinu a teraz zablokovaným ropy, aké poučenie z toho vypláva. Slovensko musí vo vlastnom geopolitickom záujme na väčšie veky vetovať vstup Ukrajiny do Európskej únie a NATO. Ukrajina je nielen zradná, ale najmä príliš veľká a ľudnatá. V spojení s ďalšími veľkými a ľudnatými štátmi Európskej únie a na to by veľmi ľahko mohla presadiť mnohé iné rozhodnutia idúce proti našim vitálnym záujmom. Amen a aké poučenie vyplýva z prebiehajúcej kampane deníka SME? Budeme si pamätať, že Balogová a spoločníci vyhlásili Slovenskej republike vojnu.